Kremnické bane môžu byť oveľa hrozivejšie, ako si myslíte. Volám sa Adam a chcel by som vám vyrozprávať príbeh, ktorý sa naozaj stal. Pred pár rokmi sme sa spolu s bratrancom vydali lyžovať na Krahule, neďaleko Kremnice. Chceli sme vyskúšať večerné lyžovanie a keďže už bola tma a svah bol slabo osvetlený, vzali sme si čelové lampy. Keď sme sa lyžovali lesom, zistili sme, že sneh je neupravený a ťažko rozoznať, kadiaľ vedie svah. Pravdepodobne sme zablúdili na zlú cestu a navyše začalo prudko snežiť. Rozhodli sme sa teda vyzuť lyže a nájsť úkryt. Po krátkom hľadaní sme našli útočisko pod neďalekým previsom. Pod previsom sa nachádzala cesta, ktorá nás, ako sme neskôr zistili, zaviedla k starej banickej šachte. Okrem toho sme v šachte objavili ešte polorozpadnutú železničnú trať, smerujúcu hlbšie do tmy. Napriek našej zvedavosti sme cítili obavu. Nechceli sme chodiť príliš hlboko do bane, pretože sme vedeli, že by nás mohlo zavaliť a nevedeli sme, ako dlho nám vydržia čelovky. Keď sme sa odvážili zostúpiť trochu nižšie, pred nami sa otvorila veľká miestnosť. V jednom rohu sedel starší muž, ktorý vyzeral ako z minulých čias. Jeho rozbitá čelová lampa a stará uniforma vzbudzovali dojem minulosti, ako by sme sa vrátili v čase. S obavami sme sa k nemu priblížili, no keď prehovoril, vedeli sme, že sa jedná o staršieho muža. Pozval nás k sebe a hoci sme chvíľu váhali, napokon sme si k nemu prisadli. Potom, čo sme si rozložili oheň, sme jasnejšie videli, že sa jedná pravdepodobne o starého baníka. Jeho vek by sa mohol pohybovať niekde okolo 70 až 80 rokov. Opýtal som sa ho, čo robí na tomto opustenom mieste. Jeho odpoveď ma zaskočila. Pracujem, povedal jednoducho. S akousi neistotou v hlase som sa ho opýtal, ako sa volá. Mal nemecké meno, to si pamätám isto. Jeho priezvisko mi síce uniká, no meno si pamätám ako Friedrich alebo niečo podobné. Jednoducho vyzeral ako baník z minulosti, zasypaný časom a zabudnutím. Po pár minútach tichej chvíle, ktorá sa niesla v záhadnom tóne, nás vyrušil mužov hlas, ktorý hovoril: Som teraz len na prestávke. Čoskoro pôjdem dole a vystriedajú ma kolegovia. Tieto slová v nás zanechali zvláštny pocit neistoty. Rozhodli sme sa, že je čas odísť, a tak sme mu povedali, že už pokračujeme v ceste. Keďže už prestalo snežiť, šli sme čo najrýchlejšie domov. Chvíľu sme mlčky kráčali a zdesene pozerali jeden na druhého. Na druhý deň sme sa rozhodli vrátiť k miestu, kde sme toho tajomného muža našli. Previs sa nám nepodarilo nájsť. Rozhodli sme sa, že sa sem vrátime na jar, keď sa sneh roztopí. Keď sme sa na jar vrátili, našli sme previs presne taký, ako sme si ho pamätali. Aj ohnisko, ktoré sme tam rozložili, bolo stále na svojom mieste. No najväčším prekvapením bola oceľová tabuľa z čias socializmu, na ktorej stálo niečo ako na pamiatku baníkom, ktorí zahynuli pri zosuve skalného masívu. A pod týmto odkazom boli mená, medzi ktorými sme objavili aj meno Friedrich. Priezvisko si nepamätám. Keď som to zbadal, zbledol som, pretože som vedel, že to bol on. Starý baník, ktorého sme v ten večer stretli. Stále mám v mysli ten záhadný večer a občas si myslím, že niektoré tajomstvá by mali zostať nevysvetlené. A kto vie, možno sa tam ešte niekedy vrátim, aby som objavil ďalšie tajomstvá, ktoré lesy kremnických vrchov ukrývajú. Tak čo, veríte, že kremnické bane ukrývajú takéto záhady? Napíšte do komentárov. Pre viac strašidelných príbeh sledujte tento profil Príbehy strachu.